Do ruky sa mi dostalo takéto špeciálne Wi-Fi pero. Je to Smart Pen od firmy Livescribe, pomocou ktorého si zapisujem poznámky do takéhoto špeciálneho zošita. Jeden sa nachádza aj v balení a tieto poznámky sa potom cez Wi-Fi sieť uploadnú na Evernote. Evernote je taká online služba, je to poznámkový blok, ktorý ja používam už nejaký ten rok, pretože sa nachádza aj pre Androidy, pre Windowsy, iOS a podobne. Evernote je skrátka dobrá služba a ani mi nechýba nefunkčné uploadovanie na Google Drive, Facebook alebo Dropbox, ktoré by sa malo čoskoro objaviť aj k dispozícii tohto pera, ale zatiaľ tu píše iba heslo coming soon. Pomocou prvej strany v tomto poznámkovom bloku môžem skenovať dostupné Wi-Fi siete, vybrať si tú svoju, nastaviť jej heslo a potom nastaviť si jas displeja, ktorý je k dispozícii na pere, kvalitu audio nahrávok, ktoré môžem zaznamenávať počas písania jednotlivých poznámok, zmenu jazyka, ale tam je pre nás k dispozícii iba taká nemčina a angličtina. A hlavne zmenu pera pre ľaváka a praváka. Je pochopiteľné, že aj orientácia displeja a ďalšie veci budú pre ľaváka iné než pre praváka. Po dotyku položky Storage sa mi ukáže, že z 2 GB mám k dispozícii ešte asi 1,5. Takisto si môžem pozrieť aktuálny čas alebo stav batérie. Všetko sa uskutočňuje dotykom takýchto symbolov na jemne bodkovanom papieri. V zadnej časti je možnosť nastaviť dátum a čas. Tento poznámkový blok má asi 100 strán, ja by som uvítal, keby ich bolo v balení viac. Poznámku stačí začať nahrávať, napísať, po ukončení sa automaticky odovzdá do služby Evernote. Zaujímavosťou je takýto klavír, ktorý si môžeme nakresliť a potom si na ňo zahrať. Neviem, či pôjde táto funkcia aj opakovanie. Vidím, že ide, takže si pamätá tento klavír aj neskôr. Je možné nahrávku hrať aj s doprovodom. No je to dobrá voľovina. Každopádne, mnoho ľudí si môže myslieť, že to je zábavné, hlavne tí, čo vytvárali toto pero. Takže počas písania poznámok si môžete spestriť čas aj takýmto hudobným doprovodom, ale bol by som rád, keby sa to žiplo. No nevadí. Tu je taká ikonka domov a tu sa vrátim do základnej obrazovky a k základnej funkcii a to je písanie. Smart Pen stojí asi 200 €. To je na môj vkus dosť veľa. Hlavne keď mu konkurujú rôzne tablety a konkuruje mu aj obyčajný papier a skener, takže kto dneska nemá doma multifunkčné atramentové zariadenie za nejakých tých 30 až 50 €, neviem. Toto je, dá sa povedať, taký prirodzený spôsob, ako si niečo zapísať a automaticky odoslať do Evernote a potom zdieľať napríklad so známymi alebo s pracovnými kolegami. Každopádne recenziu som neodolal a napísal práve rukou do tohto špeciálneho poznámkového bloku a dúfam, že ho nájdete v ďalšom vydaní magazínu Review.